by nemohli byť vypočutí. Za kým išiel premiér Fico, aby vyšetroval kauzu Váhostav? Za prokurátorom Kováčikom. Ešte stále vám to nedopína? Stále vám to nedopína? Je to organizovaný podvod. A opakujem ešte raz. Váhostav má aktíva prevyšujúce záväzky. Prevyšujúce záväzky. Podľa účtovnej závierky. Prečo chcete, aby sa ľudia poskladali na zaplatenie dlhov Váhostavu, aby to neurobil Juraj Široký? Práve preto, čo hovoril Bohumil Hanzel a čo hovorila Gorila. Pretože Juraj Široký stál pri založení vašej strany. A ďalší. Vznikli ste ako akciová spoločnosť. A tak sa aj správate. Pán poslanec Vyskupič. Myslím si, že začína byť troška kontraproduktívne, ak budeme hovoriť o faktoch, ak sa budeme snažiť povedať, že bola tu reálna snaha od roku 2010, aby štát v tom čase s veľmi hlboko zaťatou sekerou do verejných financií dokázal na verejných zákazkách ušetriť a tým pádom sa aj vtedy rezortný minister dopravy rozhodol prekaziť kšefty a kupovať tovary a služby za ceny o mnoho nižšie. Momentálne tu počúvame dokonca od človeka, ktorý, ja mám pocit, že už to prechádza do nejakého emotívneho vzťahu, ty ho voláš vysokoškolský profesor, ktorý vyťahuje, že kde všade sa objavil Váhostav, ktorý mal násobne nížené, pretože sa zúčastnil reálnych súťaží. On nepovie, že tie peniaze, ak by bol zostal Smer pri moci, by boli dvoj, troj, päťnásobne vyššie. A keďže tie súťaže vyhral a my stojíme na vláde práva, nechceme tieto symboly, ktoré tu chce zavádzať Smer, že ide odkázať ľuďom do celého Slovenska, že kúpujte predražené veci, lebo to je naša politika Smeru, lebo keď nebudete tieto veci kupovať, tak vás proste odvoláme. Ako ak si neuvedomujete, poslanci Smeru, že aj vy tu robíte symbolickú prácu alebo prácu so symbolmi, tak potom nemôžem o vás uvažovať ako zodpovedných ľuďoch. Proste nemôžete odvolávať opozičného politika za to, že chcel šetriť verejné zdroje. To nemáte ako obhájiť. S reakciou na faktické poznámky pán poslanec Hlina, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne, ďakujem aj kolegom, ktorí vecne reagovali. A čo k tomu povedať, a tak možno len takú poznámku, že vyrastal som bez otca naozaj v ťažkých podmienkach, nikomu neprajem. Od 13, jak sa dalo nabrať to občiansky, som chodil brigádovať, odkedy sa dalo podnikať, podnikám, neublížil.